Ahoj, vítaj v mojom YouTube channel, moje meno je Nika a dnes by som ti chcela predstaviť ďalšiu dýchaciu techniku, čo je Samavriti Pranayam. Je to rovnomerné dýchanie. Ide o rovnakú dĺžku nádychu a aj rovnakú dĺžku výdychu. Pokiaľ by sme tomu pridali aj zádrž dýchu, že nádych, zádrž dýchu, výdych, zádrž dýchu, hovoríme už o štvorcom dýchaní. Ale dnes sa budeme venovať iba nádychu a výdychu bez zádrže. Načetli sme to už v prvom videu, kde sme mali plný jogový dých a teraz sme rozdýchali brúšnú dutinu, hrudník, kde je bránica a oblasť pod kľúčnymi kostiami. Keď sa nadýchuješ, tak najväčší pomer nádychu ide do brucha, hrudník do šírky a jemne pred seba a mikropohyb pod kľúčnymi kostiami. Môžeš sa pohodlne usadiť na podložku alebo si daj yoga blok pod sedacie kosti ako ja, aby sa ti zvýšili bedrové kĺby vyššie ako kolena, alebo si sadni na kraj stoličky, tak ako ti je príjemne a necítiš nikde tlak alebo napätie v tele. Môžeš sa pohodlne usadiť, zavrieť oči, ak je ti to príjemné a nehať sa viesť mojim hlasom. Môžeš si prejsť svoje telo vnútorným zrakom. Začni od prstov na nohách. Uvoľni chodidlá, členky, lítka, kolená, stehná, zadok, pánvu. Uvoľni brucho, hrudník, ramená, ruky, predlaktia, dlane a jednotlivé články prstov. Uvoľni trapézy, krk, tvár, stisk zubov, jazyk, viečka aj pokožku pod vlasmi. Dýchaj cez nos. Môžeš si položiť jednu ruku na brucho a druhú na spodné rebra. Dáme si 3 hlboké nádychy a výdychy. Nádych do brucha, spodné rebra do strán až pod kľúčne kosti a výdych od kľúčnych kostí. Hrudník sa nám spína, brucho sa nám vracia späť k chrbtici. A znova nádych, brucho, hrudník, do strán, mierne dopredu, kľúčne kosti. Výdych od kľúčnych kostí, cez hrudník, posledné brucho. Ešte raz nádych a výdych. Môžeš si položiť dlane naspäť na stehná alebo do lona. Dýchaj prirodzene. Nádych, vydýchni. Najbližší nádych na 5, 4, 3, 2, 1 a výdych na 5, 4, 3, 2, 1. Nádych na 5, 4, 3, 2, 1 a výdych na 5, 4, 3, 2, 1. Nádych na 5, 4, 3, 2, 1 a výdych na 5, 4, 3, 2, 1. Nádych na 5, 4, 3, 2, 1 a výdych na 5, 4, 3, 2, 1. Nádych na 5, 4, 3, 2, 1 a výdych na 5, 4, 3, 2, 1. Už nejako svoj dých neovplyvňuj. Iba dýchaj prirodzene podľa vlastného rytmu.
Táto technika reguluje energiu v tele a upokojuje myseľ a naše telo. Môžeš spojiť dlane pred hrudníkom, vytvoriť teplo šúchaním dlaní o seba. Vytvor vo svojich dlaní také dve myštičky, prilož si ich na oči, párkrát zažmurkaj do dlaní, oddeluj dlane od seba, s nádychom spáš ruky nad hlavu, pozri sa do dlaní a s výdychom pred hrudník a namaste. Maj príjemný deň a ak sa ti video páčilo, daj follow, like alebo zdieľaj ďalej.